aj v súčasnosti. Aj v našej spoločnosti Ježišov životný štýl, kresťanská viera a mravnosť môžu byť akoby krížom. A môžeme sa opýtať, Ježiš nesie tento kríž aj dnes. Sme ochotní prijať tento kríž ako Šimon a niesť ho spolu s Ježišom dnes, zajtra, v súčasnom svete, vo svojom vlastnom živote, každý z nás? Pridávame sa k Šimonovi a ďakujeme mu za príklad jeho vnútornej ochoty doprevádzať Pána svojou pomocou. My teraz pozývame medzi nás našich vzácnych priateľov, znevýhodnených, ktorí priamo na svojom tele nesú kríž, ale aj ich asistentov, súčasných Šimonov. Určený bol na ten čin, tak vstúpil malý Šimon do dejín. Kríž už ako keby zrazu jeho bol, keď spadá mnoho známych na pôkol. Už vkročil do Kristových stupají, len jeho vidí v ľudskom burhaji. Tú službu musí proti vôli zniesť a s krížom stúpať najpríkrejšou z ciest. Nechceme niesť 1000-krát jednou zjesť ten svoj kríž. Pane, Ty nás posilníš, silu do rúk navrátiš. Nechceme niesť 1000-krát jednou zjesť ten svoj kríž. Pane, Ty nás posilníš, silu do rúk navrátiš. Od vekov určený si na ten čin, vstúpiť svojou láskou do dejín, povedať zo pár povzbudivých slov, prehlúbiť slabosť oporou. Tak vkroč už do Kristových stupají, jeho neprehliadni v ľudskom urhaji. Tú výzvu môžeš aj ty smelo sniesť a s krížom stúpať najsvätejšou ciest. Nechceme niesť 1000-krát jednou zjesť ten svoj kríž. Pane, Ty nás posilníš, silu do rúk navrátiš. Nechceme niesť 1000-krát jednou zjesť ten svoj kríž. Pane, Ty nás posilníš, silu do rúk navrátiš. Oni sa vám chcú aj prihovoriť, takže myslím, že ten najvzácnejší okamih ešte nás len čaká. Tomáš. Ja vás zdravím, volám sa Tomáš. Chcel by som vám niečo povedať o tom, ako som sa stal pomocníkom týchto mladých mužov a žien tiež. Takže, ako vidíte, som zdravý, silný mladý muž. Skoro väčšinu svojho života som sa venoval športu. Hral som profesionálne basketbal, potom volejbal. Naozaj väčšina môjho života pozostávala zo športu, z telesnej námahy a iných vecí. Dalo by sa aj tak povedať, že moje telo je ako pripravené na zdolať akúkoľvek námahu fyzickú, ale na tú psychickú by som potreboval aj duchovnú pomoc, ktorú som počas vysokej školy našiel v Univerzitnom pastoračnom centre. No a chcel by som vám povedať jeden príbeh, jednu príhodu. Isté z príbehu veľmi ma zaujal príbeh o Šimonovi,
ktorý, keď sa vracal z pola, iste to bol muž, ktorý bol silný, mladý, v tom veku veľmi húževnatý. Práve preto bol akoby pozvaný Bohom tým vojakom, ktorý ho prinútil do tej služby Ježišovi. Tak aj ja podobne som mal takú skúsenosť, keď ma jeden môj kamarát zastavil, keď som sa vracal zo školy na autobusovej stanici, pozrel na mňa, pýtal sa ma, ty si celkom stavaný, počúvaj, potreboval by som tvoju pomoc. Ja som si tak hrdo povedal, že čo to bude za služba, že možno, že nejaká brigáda na leto, ktorá by sa mi zišla. A pokračoval, mám jedného kamaráta, ktorý by potreboval tvoju pomoc. Tiež vyzeralo to zaujímavo. No a povedal, že ten kamarát má detskú mozgovú obrnu, je na vozíku a vtedy to začalo vo mne taký vnútorný pocit, že už som vedel, čo sa chce opýtať, či by som mu nešiel pomôcť. On vtedy v tom čase dostal dobrú prácu, ktorú nemohol odmietnúť a preto ma pozval do tejto práce. No ja som povedal, že vnútorne som sa obával, ale povedal som áno. No a potom nastal veľmi pekný čas. Asi vyzeralo to asi tak, húkot vo mojom vnútri. Prišiel som k nemu, zistil som, že wow, on je aj ťažký dosť. Tak začalo to, tá moja fyzická sila sa začala využívať. Začal som ho prenášať, začal som ho dvíhať, posúvať. Skoro všetko som robil to, čo som dovtedy robil s loptou. Takže sa mi to veľmi zišlo. Veľmi ma práca bavila, bolo to úžasné ho vidieť a čo si najviac cením z toho všetkého, bola jeho vďačnosť. Ten pocit, že vám je niekto vďačný za niečo, čo robíte, za to, že pocítite, že vaša práca je užitočná, to bolo aj nezaplatenie. A čo som potom zistil, je úžasné, že je to podobne aj s Ježišom, že vlastne vo svojom živote som cítil, že keď počúvam jeho hlas, ktorý mi hovorí cez ľudí, ako aj ten môj kamarát, a poviem áno, tak naraz ako by sa mi chcel poďakovať cez tých ľudí. Je to úžasné a teraz som šťastný, že môžem týmto chalanom pomáhať a že vlastne vzájomne si môžeme pomôcť, lebo nie je to len o tom, že ja pomáham im svojou fyzickou silou, ale hlavne oni svojou vďačnosťou a tým, akí sú, ako berú čas, nie ako zdraví, veľmi rýchlo, ale majú na všetko čas, majú čas vyjadriť vďaku a to je úžasné. Som hrdý, že som im pomocníkom. Ďakujem. Takže volám sa Jakub, som od narodenia na vozíku a chcel by som sa s vami podeliť o jeden príbeh. Som zažil blízkosť Boha. Bolo to tak, že chcel som ísť, keďže mám rád hokej, tak som chcel ísť na hokej, ale keďže som nemal pernamentku a dalo sa dostať iba na sedadlo, tak mi museli pomôcť a pomohol mi Tomáš. Spravil som tomu, nechcel veriť, že neveril som tomu, že sa tam dostanem. Ale on mi pomohol a dostal som sa a mohol som zažiť tú skvelú atmosféru, čo tam je. A ďakujem za blízkosť Boha, že môžem ho chváliť,
môžem mu hrať, spievať a že je taký priateľ. Jakubovi Gregorovi a Tomášovi Vránskému, ale aj všetkým vám ste pre nás obrovským svedectvom, niekedy aj výčitkou, spytovaním svedomia, ale dnes obrovskou vďačnosťou. Ďakujeme. Pod vekom ursaný si na ten čin, vstúpiť svojou láskou do dejín, povedať zo pár povzbudivých slov, pre druhých byť v slavosti oporou. Tak trošku už do Kristových vstupají, jeho neprehliadný v ľudskom húrhají. Mízku môžeš aj ty smelo zniesť a s krížom slúpal najsvätejšou sviesť. Nechceme niesť 1000-krát jednou zjesť ten svoj kríž. Pane, ty nás posilníš, silu do rúk navrátiš. Nechceme niesť 1000-krát jednou zjesť ten svoj kríž. Pane, ty nás posilníš, silu do rúk navrátiš. My pokračujeme treťou časťou večera s názvom Otvorenosť.